Energetická bezpečnosť predstavuje jeden z základných pilierov priemyselného rozvoja, stability strategických infraštruktúr a prevádzky schopnosti pokročilých technologických systémov. Väčšina súčasne využívaných zdrojov energie však závisí od externých faktorov, od slnečného žiarenia, vetra, spaľovania palív alebo od centralizovaných energetických infraštruktúr. Tieto systémy vyžadujú údržbu, logistiku a špecifické prevádzkové podmienky. Technológia tepelnej energie D369 ponúka radikálne odlišné riešenie na výrobu energie. Systém založený na fyzickej zdroji, ktorý je prítomný v každom prostredí. Prirodzené teplotné gradienty všade. Ide o kvantovo-tepelnú záťaž. Technológia 369 je výsledkom 10 ročí výskumu a vývoja v oblasti energetickej konverzie teplotných gradientov. Cieľom výskumu bolo vyvinúť technologickú platformu, ktorá je schopná stabilizovať veľmi malé teplotné rozdiely, optimalizovať prenos energie medzi pokročilými materiálmi a priamo premieňať teplo na elektrickú energiu. Výsledkom je solídna technologická architektúra, ktorá je navrhnutá na nepretržitú a spoľahlivú prevádzku za všetkých podmienok prostredia. Funkčnosť technológie je založená na troch základných prvkoch. Prvok. Každý povrch neustále vymieňa tepelné energie s okolím. Tento fyzikálny princíp platí za všetkých podmienok a pri každej teplote. Druhý prvok. Nanometrická vrstva amorfného diamantovému podobného uhlíka, charakterizovaná extrémne vysokou tepelnou vodivosťou. Riadi kontrolovaný prenos energie medzi rôznymi štruktúrami materiálu. Táto architektúra umožňuje stabilizovať a využívať aj veľmi malé teplotné gradienty. Tretí prvok. Termoelektrická vrstva premieňa tepelné toky priamo na elektrickú energiu. Celý systém pracuje v režime pevného telesa, solid state. To znamená absencia pohyblivých mechanických častí, absencia mechanického opotrebenia, maximálna prevádzková spoľahlivosť. Technológia, ktorá je založená výlučne na základných princípoch fyziky. Čistá, spoľahlivá, nezastaviteľná. Štandardný modul technológie 369 pokrýva plochu 1 štvorcového metra. Každý modul pozostáva zo 4 panelov, ktoré majú rozmery 50 x 50 cm. Spoločne tvoria modulárnu energetickú jednotku o rozlohe 1 štvorcového metra. Táto konfigurácia umožňuje vysokú škálovateľnosť systému a umožňuje integráciu viacerých modulov do rozsiahlejších energetických konfigurácií. V závislosti od podmienok prostredia a dostupných teplotných gradientov vyprodukuje modul s rozlohou 1 štvorcový meter zvyčajne medzi 300 a 800 Wh energie. Pre technické hodnotenia a plánovanie systémov sa zohľadňuje priemerná výroba približne 550 Wh na modul. Na ročnej báze to zodpovedá energetickej výrobe približne 4800 kWh na modul a rok. Keďže teplotné gradienty sú neustále prítomné v okolí, systém môže nepretržite pracovať deň a noc nezávisle od slnečného žiarenia alebo atmosférických podmienok. Ďalšou výhodou technológie 369 je jej schopnosť využívať vyššie teplotné gradienty. Z tohto dôvodu môže systém dosahovať obzvlášť vysoké výkony v prostrediach s extrémnymi teplotami, či už pri intenzívnom teple alebo v veľmi chladných podmienkach. Technológia bola vyvinutá na zabezpečenie vysokej prevádzkovej spoľahlivosti a minimálnych požiadaviek na údržbu. Vzhľadom na absenciu pohyblivých mechanických komponentov nie je systém vystavený mechanickému opotrebovaniu. Okrem toho nefunguje závislosť od čistoty povrchu modulu. Systém naďalej funguje, ak moduly sú čiastočne alebo úplne pokryté snehom, vystavené piesku alebo prachu, alebo musia zvládať blato a iné nečistoty. A keď sú čiastočne alebo úplne pod vodou. Tieto vlastnosti robia technológiu mimoriadne vhodnou pre náročné alebo odľahlé prostredia. Vďaka svojej modulárnej architektúre a mimoriadne vysokej spoľahlivosti je táto technológia flexibilná integrovať do rôznych strategických oblastí nasadenia. Sem patrí mimo iného aj autonómna energetická infraštruktúra a inteligentné senzorové siete, moderné komunikačné systémy a náročné námorné aplikácie. Zároveň otvára obrovský potenciál ďaleko za tým, od využitia v obchode a priemysle po hotelierstvo až po súkromné použitie, všade tam, kde je potrebná stabilná, nezávislá a nízkoúdržbová energia. Tichý chod a absencia mechanických komponentov prispievajú aj k zabezpečeniu nízkej prevádzkovej podpory bez emisí a tepla, a to s 30-ročnou zárukou. Vo svete, kde sa energia čoraz viac stáva strategickou otázkou, sa schopnosť autonómne vyrábať energiu stáva rozhodujúcim faktorom. Technológia 369 otvára novú perspektívu. Energia priamo z prirodzených teplotných gradientov. Tichá, spoľahlivá, škálovateľná. Technológia vyvinutá pre budúcnosť kritickej infraštruktúry. A pre stále sa stávajúci centrálny cieľ v modernej svete. Energetická autonómia.
Ďakujem za vašu pozornosť. Hans-Jörg Oberrauch, 369, tepelná energetická technológia.